Takže vítam vás u dnešného videa a u dnešného videa budeme hrať zase Block Wars Bridges, lebo u minulého videa ste sa asi nasmiali, ale teraz to ideme urobiť znova. Možno, neviem. Ja som Peter Griffin, proste Griffin, kamo, Griffin. Kdo se ptal? No dobre, môžeme ísť, poď. Okay. The bridges. Keď si neboli, normálne, že odhlasili boli 10 a teraz je pekne späť 5 je môj dôsledok. Ale kamo, ja neviem prečo mám proste zvyk, ja nemám jedno slúchatko na hlave, kamo. Ja proste furt mám iba jedno slúchatko na pravom uchu. Na ľavom uchu ja som zvyknutý, že nemám slúchatko. Ja neviem prečo, kamo. Že ma zase nezhodíš jak v minulom videi, kamo. Jeden typek ma v minulom videi tak zhodil, že proste ako možno, že to je moja trochu chyba, ale I don't know. Poď, prvý skor! Skap! Bro. Nezapite ma, kamo, ja som to tam skoro vykopal! Do pekla! Bro, ja som taký Ja to čas skromne mať. Ja som proste... Brother, what's that, brother? From the sky... Kamo, ja tu dám, ty kraso! Bro, oni majú enchantovaný netheriteový meč, ty kokos. Nemajú, ja mám lepší. Bro, ja som taký nahypený. Ja proste rage quitnem toto video. To nahrávame, kamo, 2 minúty. A ja už mám chuť rage quitnúť video. No. To je dôkaz toho, že som najsilnejší, teda najlepší youtuber ever. What? Kadiaľ teraz? Ja som debil. Do lavy nie, okej. Baby, ty ideš do lavy, okej? Do lavy s tebou. Hej, ty kyblo! Nehor. Dohor. Zabili ma. Si skradla, ty nie, ja hej, haha. Lebo to je proste, oni sú takí chcípací, že proste... Šráci. A kam teraz, kam? Že nemajú ďalšieho strážcu, jasné, že majú, oni majú normálne prenajmaných strážcov, ty kraso. Ja fajtím s krompačom, proste krompač, jak taký brigádnik, proste s krompačom. Vedlo, zbrzdí ho, prečo pustuješ, ja sa snažím zabiť. Ja som sa tiež snažil zabiť, chcípak malý, mrňavý. Ja som taký narageovaný, more, do lavy s tebou. Minule to bolo do vojnou, dneska to je do lavy, lebo máme takú sprostú mapu, akú máme. Rage 3000. Nikdy som nebol vidieť, som tomto videu. Ty mordu do lavy s tebou, ty kraso. To je vlastne aj fall damage. Existuje taká vec, že fall damage. Do lavy s tebou!
Bro, dobre, ja už... Ty krásu, typek ma zachránil. You saved my life. Typek išiel speed bridge. Aj druhý týpek eliminovaný. Go, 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 go. Proste, Go, go. nie. Stop. To neporadne, nie? No, dobre, dovojdu s tebou. Dobre, okej. To vyzerá to 1-4, okej, 30 sekúnd. Typek chce ísť do lavy. Yes, v lave. Umri. Pojdlo obed sa, jak to ešte dám. Zabil som Okej, dobre, typka. dal som skoro. Neviem, či aj ty. Som dal zatiaľ, koľko si dal skoro? Aj ja som dal teraz. Koľko ich máš dokopy? 1, 2? I don't know. Dovojdu! S ním. Ja sa obetujem pre vás. No sa nemyslíš, že posledné 2 sekundy. No, 3 kg by som dal. Yes! Dobre, ideme ďalšiu hru. A 3-krát som pitol dal. Ja som dal... Kto je toto za hra? Toto sú bridgem. Ja som dal 3 killy, 1 pit a 5 umretí. 5 umretí není také zlé. Iná mapa, jej. Kamo, toto je tá mapa, kde som kričal Majster Yoda, kde som poznal Suspicious už. A dal som skore, jej. Tam Suspicious. Ste Sa som básnik Suspicious. Proste Suspicious. Dovojdu s tebou. Kámo, ja som proste profik, ty krásu. Som proste profik. Nie žiadny nubík, ale profik. Kto to bol? Kto nám dal ten sprostý slow falling? And I can't stop myself from falling down. Eliminovaný. Ty kráso! And I can't stop myself from falling down. And I can't stop myself from falling down. And I can't stop myself from falling. Ja som profík. Ne, ja som profík. Tiež som spadol, nevadí. Ani jeden Ja som profík, pretože som jeden spadol trik do som vojdu. nedal, ale tak akože pohľa. Úplne v pohode. Do vojdu. You're a goddamn genius. Sa dá úskor, nie? Nie, lebo to je ťažké. Inoc. Ale ja som profík, takže chápeme sa. Ten sa zomrie. Dobre. Oni si proste nevedia obstavať svoj portál. Proste to je moc easy. To je proste moc Dobre, easy. tam viacej kilov. Tak. Ja, ak dodá proste najviac skore... To je moc ľahké. Proste hacker, to je anonymous. Proste, no normálo. Kameňovovi. Ja by som ťa dobehol, zapadem to. Ja mám zlaté... Nie, čo som dostal? Čo som dostal? Hej, pozri, Tima. Mám som. El Barto. Skibidi. Skibidiák. Ako pravý creeper skáčem do ich portálu.
Ja mám furt creeper masku. Padajú jak hrušky, ty vole, ty červený, úplne, že bum a bác jeden za to druhým. Ďalší. Ďalší padá do vojdu. Tento umiera mojou Bro, ja náročnou. tu mám normálne skákací stupienok. Ipa! Cípne. Dobre, som tam normálne šiel na skákacujem tam stupienku, vieš, do tej vody, lenže toto bolo do portálu. Jak sa mi... Mne sa glitchuje hra? Normálne. Keby si videl, jak sa mi laguje tá hra. Nevraj si, kam to čau, ty chceš obstávať? No dobre, kam to skot. Dobre, neviem s tebou hrať. Dobre, okej. Koľko máš speed and throw? Skočil som do vojdu. Speed and freeze 9. Ja mám 5, ale zase mám 11 killov. Ale ja mám 1 kill, ale keď tam pripočítaš ešte jednu jednotku, tak to je tiež 11. Kdo se ptal? Balka. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Kde som? Tu som. No. Kamo, takzvaní prijatí proti pťatí. Pijatí. No 8, no hurá! No kamo, proste... Ty kokos, 5, a 4, 3, 2, 1, let's go, let's go, let's go. Leci. Skap. Čo? Mňa to pregličilo cez 4 stenu. killy naraz na jednom bridge. Mňa to pregličilo cez stenu. Vojdlo musíš uznať, že dať 4 killy, či 3 killy na jeden raz, akože to není len tak, akože len tak. More, do vojdu s tebou choď. Do vojdu. Do vojdu som Do vojdu patríš. Ešte, že tak. Kamo, však proste do vojdu oni patria. A ja patrím do lavy. Môže sa tu niečo postavať? Tá hra je taká stupidná. Erin Prediero! Zaklínam ťa. Presne ako jeden Prediero. Kto by nevedel, Edin Prediero je taký hráč, ktorý ma raz killol a nikdy mu to nezabudnem. A sme si vyrovnaní, lebo ja som raz killol jeho, on raz killol mňa. Juk z Gorillatek? Ďukujem som ich. More handry. Čau. On ma zabije chci. Ja som to tu celé ich... Inak ozaj natáčam 2 hodiny pred mojou oslavou, o 2 hodiny budem mať oslavu alebo ohoďku. Pretože mám 10 rokov. Poď, yes! Dal som! Skor. To čo bol za zvuk? Pozrieme to koľkých čavov musím ešte zabiť, aby som bol skore. No ešte teraz som hlavený. Prestaň! Zlý oponent, dobrá. Ja som išiel hneď za tebou. Ty ešte furt horíš? What? Superbug, kámo. Ty kokos. To čo je? What
the hell? Čavo, akože, ja viem, že ma chcel zabiť, ale prečo? Kámo, ja som si dal FOV 110, mňa z toho bolia oči. Mňa normálne bolia z toho oči. Ja som si dal FOV 110 a mňa z toho normálne bolia oči, ty kokos. Jau. Back. Vráť sa pekne tam, kde si bol. No, jej. Eliminován. Cítim sa len naspidovaný, keď mám väčšie FOV. Ty môžeš prestať kempiť, lebo ťa podkopem, ty kokos. Povedz, nejako čituješ, Mora, ty máš nejaký slabý ping, co ti neznám. Ale dobro, okej, mŕtvý. Mŕtvej. I believe I can fly. Mŕtvej. Keď toho tam už nechám na pokoji, tomu dám milosť. Come on. Do lavy s tebou, neexistujem, nevšimaj si ma, ja tu nie som, dobre? Yes! Ja sa nedám pokupiť entries, ale za tej kam vraždím toľko. No. Ty veď ma chce podkopať. Neviem, prečo by som podkopoval teammatea. Proste teammatea, ja podkopávam teammatea, chápeš, že som proste profík. Mŕtvý. Nie. Jump. 19 kg, 4 entries. Ty? Ale ty si skapal skorej. Dobre. Wow, ako sa smie. Pozadíme. Dal som ďalšie skore. Aha, raz bude trošku problém pozabíjať. Prečo by som ho hitoval holou rukou? No nehitoval som ho holou. Nehitoval som ho holou rukou. Hitoval som ho oným blokom. Kraska. Tu ešte sa, ty máš byť dávno mŕtvý. A ty tiež. Ja. Víš, tu mŕtvý človek mŕtvý, ktorého som zabil. V 5 sekundách. Mám ja proste ešte tú moju. Bije mi v PHPčku. No dobré, už na to dať stranu. Let's do this. Viete čo? Radšej to ani nebudem ukazovať ďalej. Ale prečo nás nedalo proti sebe? Neviem. Okej, zvyšal som ti kill. Ju, vyžerať môj kill? Teraz počkaj. Nevyžeral si mi nič.
ide s lukom, ty ideš takto elkačím, dobre, kámo, ten veľmi Blok, kámo, jeden blok tam bola diera a ja presne do toho bloku skočím. Vypnite už. Kámo, dobrý, kámo, som že tu zobral. Nezabíjaj ma, ja nie som taký vinný, ako si myslíš. Nie som... Teda množka v oči. Ja som sa proste obstával. Chápeš? Ja som také elko, že ja tu som sa zakempil. Ale prežil som tak, že... Vieš? Aha! Už si skapol. Nie, som sa tam zakempil a prežil som. To je normálne najlepšia možnosť sa... Celkom si zabil, lebo kámo, iba tak z princípu, lebo on strieľa do ľudí z lukov, takže kámo. Všetci, čo hráte Cubecraft, Bridge a chodíte a staráte s lukom, ste zlo a ja si vás nájdem a zabijem vás. Hihi. Hihi. A ty... Proste ty normálny? Vyžer! Ja som skočil do svojho camping miesta. To musím zastaviť. Ja neviem. Prvýkrát teraz stalo. Dovojdu som skočil ja. Ok, posledných 20 sekúnd, pohoda. Dovojdu som skočil ja. Bro, profik v beatboxe. To je ďalšia... Čo aj ty, Elko Master. Môj dlh nezavada, neviem, či si ty, ale no presne čo to Ty si mňa hodil do vojdu. Kamo, mi to... Nie! Dovidenia. To bolo vlastne... 21 kg a 4 giganty. Tak daj, počkaj. 21 kg není zle, predpokladám. No tak to by bolo pre dnešné video. Všetko dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak jasné, že nezabudnite dať like a odber. A teším sa u ďalšieho videa. Jak sa vypína recording?